Novomestská nemocnica s poliklinikou prešla reprofilizáciu na covidovú nemocnicu a z dôvodu zabezpečenia všetkej zdravotnej starostlivosti už nevie zabezpečiť bezplatné testovanie občanom. Práve preto mesto rokovalo s ministerstvom zdravotníctva, aby službu vedelo mesto svojim obyvateľom zabezpečiť. Sme radi, že nemocnica ide v intenciách a v službách, ako je skutočne. Je veľa pozitívnych aj zdravotníkov, respektíve sú v karanténach, takže preto sme využili aj komunikáciu a ponuku služieb ako spoločnosti Ako zachrániť život, ktorá aj prevádzkuje vlastne takéto mobilné odberové miesto aj na Starej Turej s dobrými skúsenosťami. Majú oni svoje skúsenosti, sú to vyškolení, preškolení ľudia, takže netreba sa toho obávať. A skutočne bude to pod odborným dohľadom celý výkon vlastne každého a jedného odberu. Práve preto máme na námestí Slobody novovzniknuté odberné miesto. Dovolím si vám oznámiť, že od 28. decembra práve tu na námestí bývalá Dexia na rohu v budove sa budú vykonávať bezplatné antigenové testovania všetkých obyvateľov, ktorí budú mať záujem. Bezplatné antigenové testovanie bude sa vykonávať denne v pracovných dňoch od 8. do 16. hodiny. Od 12 do 12.30 budú mať zdravotníci obedovú prestávku. Takisto posledný stier sa bude vykonávať 15.45. Takto to bude prebiehať 28, 29.30. 31., keďže je Silvester, bude výkon tejto služby od 8. do 12. Potom v novom roku zase 4, 5, 7, 8 opäť pokračujeme v 8-hodinej prevádzke od 8 do 16. Mnohí určite zaregistrovali zmetky v nákupe antigénových testov, o ktorých sa škriepia cez internet predseda vlády a minister hospodárstva. Zrovna dneska sme dostali prvú zásielku samozrejme z okresného úradu, ktorý cez ministerstvo vnútra zo štátnych hmotných rezerv zatiaľ tých testov aj podľa tých informácií do konca roka, respektíve do začiatku roka máme dostatok. Bude ich málo, ak už budeme potrebovať pretestovať obyvateľstvo, či už by sme sa rozhodli v budúcnu na celoplošné testovanie v rámci mesta Nového Mesta nad Váhom, alebo čaká nás určite, ak nedojde ku žiadnym zmenám, aj pretestovanie žiakov a rodičov pred nástupom na prezenčné vyučovanie do škôl. Takže verím, že táto pandémia sa nám trošku, nazvem to, stiahne, ak budeme skutočne zodpovední, budeme doma uzatvorení vlastne s našimi rodinami. Vedenie mesta prosí o trpezlivosť a ohľaduplnosť pri testovaní a taktiež praje hlavne zdravé Vianoce. Radovan Masár, Televízia Pohoda.